Ešte raz vás pozdravujem z dnešného školenia. Nachádzame sa na Donovaloch v hoteli 5 zmyslov Residence Hotel Donovali. Tak vám ukážem jeden apartmán, ako vyzerá taká izbička. Poďte sa spolu so mnou pozrieť. Máme tu vaňu. Takto máme umývadla a toaletu. Nachádzam sa v apartmánovej izbe, alebo teda v apartmáne, kde sa nachádza vlastne manželská posteľ, kde máme východ priamo na terasu. Dneska tu budem spať s mojimi kolegynkami, takže oni budú mať túto krásnu manželskú posteľ a ja mám svoje miesto v tejto miestnosti, kde sa nachádza teda aj kuchynka, taktiež posteľ a máme tu taktiež východ na terasu. Dnešné školenie je veľmi zaujímavé. Dostali sme sa do spolupráce sme dostali aj ďalších partnerov, čo poskytuje ďalšie zľavy aj našim klientom, ktorí sa dostanú do premium klubu, čo bude určite pre vás veľmi zaujímavé. Samozrejme potom na osobnom stretnutí vám to každému porozprávam tak, ako budete chcieť. Takže ešte raz pozdravujem a majte krásny deň, priatelia. Pozdravujem z Donoval.